ulice. Odsúdili ho podľa jeho slov za krádež. Tvrdí, že za peniaze si tam väzni dokážu zohnať všetko. Keď máte peniaze, tak všetko sa dá. Napríklad? Napríklad drogy, alkohol. Hovorí, že do väznice sa dostane pervitín či heroín, tak tie zohnali napríklad vodku. Podľa bývalého väzňa sa na kšeftovaní podielajú údajne aj pracovníci väznice. Pedagóg, referent. Údajne to celé funguje hlavne cez poštu. Generálne riaditeľstvo zboru väzenskej a justičnej stráže však všetko kategoricky odmieta. Tvrdia, že balíky prejdú rentgenom a kontrolujú ich vycvičení psi. Týmto spôsobom je podľa e-mailovej odpovede zabránené snahe o akýkoľvek prienik drog. Bývalý väzeň však tvrdí, že za úplatok sa dá obísť všetko. Samozrejme. A tam sú všetko o peniazoch. Ďalej tvrdí, že podobné to bolo aj s alkoholom a zbraniami. Zbranie sme mieli, každý jeden odsúdený miel pod poštárem nôž. K nožom sa údajne môžu dostať väzni pracujúci na údržbe. Podľa zboru väzenskej a justičnej stráže je to lož. Vykonávajú pravidelné kontroly cieľ, osobné prehliadky odsúdených, kontrolu všetkých vecí. Starí väzni však údajne vedeli kontroly predpovedať. Schovajte veci, bude filcom. No tak, už vedeli oni popredu. Nič sa nenašlo. Bývalý väzeň aj menoval konkrétnych ľudí z personálu väznice, ktorí sa na úvodovkách obchodovaní majú údajne podieľať. Mená sme zaslali na generálne riaditeľstvo. Tam však tvrdenia tohto muža považujú za nepravdivé a nepodložené dôkazmi. Keby sa však nejaké objavili, celú vec prešetria. Danica Klajnová, Michal Hečko, Televízia Markíza.